Prievidzky poslanecký zbor rokoval prvýkrát po letnej prestávke posledný augustový pondelok. Nosnou témou bola druhá tohtoročná úprava mestského rozpočtu, ale poslanci prerokovali aj vyhodnotenie plnenia rozpočtu či celý rad majetkoprávnych žiadostí. V úvode rokovania poslanci jednohlasne prijali na návrh poslaneckého klubu demokratickej opozície deklaráciu, ktorou podporujú zásadným spôsobom prokurátorov, vyšetrovateľov, novinárov a všetkých, ktorí sa zaujímajú o to, akým spôsobom je riadený štát a najmä tých, ktorí z toho vyvodia dôsledky. Ja si myslím, že je povinnosťou každého slušného človeka ohradiť sa voči tomu, aby bol štát riadený spôsobom kamarátov, zastrašovania, opičiek a iných vecí, ktoré sa úplne zle slušnému človeku ani počúvať sa to nedá. Myslím si, že je povinnosťou poslancov mestského zastupiteľstva ako zástupcov občanov vyjadriť podporu tým, ktorí sa chystajú s takýmito vecami urobiť poriadok. Je najvyšší čas. Poslanci vzali na vedomie výsledky hospodárenia kultúrneho a spoločenského strediska za prvý polorok 2019 a následne schválili druhú tohtoročnú zmenu rozpočtu tejto organizácie. Dôvodom je nevyhnutná rekonštrukcia výmenníkovej stanice a vykurovacieho systému v dôsledku havarijného stavu, ktorá bude stať 20 000 eur. Kapitálovú dotáciu poskytne Kaské mesto z rozpočtu. K rekonštrukcii poslednej tohto vykurovacieho systému došlo v čase rekonštrukcie budovy Domu kultúry v rokoch 1998 až 99 a naozaj už morálne aj teda fyzicky sú zastaralé tieto rozvody. K 30. júnu 2019 hospodárilo mesto Kladne s rozdielom 2 054 000 eur, pričom celkové zdroje dosiahli výšku 20 909 000 eur a celkové výdavky výšku 18 855 000 eur. Vyplýva to z predloženého plnenia rozpočtu mesta za prvý polorok. Celkové naplánované zdroje rozpočtu sú plnené na 45,7% a výdavky na 41,2%. Ak sa pozrieme na aj percentuálne plnenia zdrojov, ako aj výdavkov, tak sme niekde pod 50%. Množstvo súťaží dobieha, viacero verejných obstarávaní je pripravených alebo sa pripravuje a dá sa povedať, že tá investičná časť z pohľadu rozpočtu je skôr ten druhý polrok. Po viac ako hodinovej diskusii poslanci schválili druhú tohtoročnú zmenu programového rozpočtu mesta. Na strane príjmov a výdavkov sa rozpočet navýšil o 2 095 700 eur. Po tejto úprave bude mesto hospodáriť s objemom 47 809 000 eur na strane príjmov a výdavkov. Druhá úprava rozpočtu odráža aktualizované požiadavky správcov rozpočtových prostriedkov. Napríklad zvýšenie miest verejnej správe, alebo potom rekreačné poukazy. Kapitálové výdavky sa zvýšili celkom o 1,7 milióna eur, pričom najväčšou položkou je zvýšenie nákladov na rekonštrukcie ciest a chodníkov o 972 tisíc eur. O 543 tisíc eur sú zvýšené náklady na rekonštrukciu a adaptáciu mešťanského domu. Určené sú na financovanie splátky za realizáciu diela a zabezpečenie odstránenia bývalej kotolne a dobudovanie spevnených plôch a oplotenia v chýbajúcej časti po odstránení budovy. Nejde o nejaké finančné operácie, ktoré by sme vytiahli ad hoc, alebo kde by sme sa rozhodovali nejak nesystémovo, ale skôr ide o nejaké dlhodobé finančné zámery. A to dlhodobé myslím niekoľkoročné. Na financovanie kapitálových výdavkov v tomto roku si mesto vezme úver vo výške 1 800 000 eur. Poslanec Branislav Gigac v súvislosti s tým poukázal na hodnotenia Inštitútu pre ekonomické a sociálne reformy INECO, podľa ktorých v roku 2018 narastol dlh mesta oproti roku 2017 o takmer 10% a zadlženosť na jedného obyvateľa je najvyššia za posledných 12 rokov. Nemyslím si, že je správne, aby sme v časoch, kedy aj svet, aj ministerstvo financií hovorí, že sa blíži aj kríza, môže byť výpadok v štátnom rozpočte, aby sme brali úver. Výška úveru je podľa Gigaca vysoká, rezervy vidí v bežnom rozpočte.
bežných príjmoch vieme nájsť finančné prostriedky na to, aby sme časť vyfinancovali aj z našich bežných príjmov. Máme problém aj s dotačným programom pre rôzne organizácie a podobne. Nepozerá sa niekedy na nejakú verejnoprospešnosť a tam idú teda nemalé finančné prostriedky a myslím, že v týchto veciach by sme sa mohli ako mesto uskromniť. Vedenie mesta hovorí o tom, že dôležitejší je rating samosprávy ako umiestnenie v rebríčku. Taktiež nie je ani ucelená metodika hodnotenia finančnej situácie samosprávy zo strany INEKA úplná, pretože INEKO si vo svojich analýzach všíma ako si priamu zadlženosť, to je dlh konkrétnej samosprávy. A ten mesto Prievidza ani nemá nejaký výrazný. Podľa hovorcu peniaze vložené do rekonštrukcie a modernizácie majetku mesta prinesú z dlhodobého hľadiska úspory. Navyše z úveru sú hradené prevzaté finančné záväzky správy majetku mesta, predovšetkým splácanie úveru na bytovky na Ciglianskej ceste. Radnica argumentuje aj tým, že bežný rozpočet postačuje na osobné náklady a každodenný chod samosprávy, investičné akcie sa z neho hradiť nedajú. Z pohľadu bežného rozpočtu môžete svietiť, robiť energetiku a robiť nejaké základné funkcie obyvateľom ako kosenie, zametanie, ale to je celé. Zastupiteľstvo tiež prerokovalo a schválilo spolufinancovanie projektu rekonštrukcie palubovky v športovej hale. Celkový rozpočet je takmer 150 000 eur, z toho požadovaná dotácia od Slovenského olympijského a športového výboru je 134 000 eur a spolufinancovanie mesta je takmer 15 000 eur. Cieľom tohto projektu je zlepšenie športovej infraštruktúry, ktorá bude teda vytvárať lepšie podmienky pre deti, mládež, ale aj teda športové kluby. A predmetom projektu je celková komplexná rekonštrukcia palubovky športovej haly v Prievidzi. Poslanci tiež schválili ukončenie projektu Aktívni seniori ako zdroj efektívnejšej spolupráce miest Prievidza a Karvina. Zelenú dostal zámer podania žiadosti o členstvo mesta v Únii miest Slovenska, ktorá v poslednom čase začala aktívnejšie upozorňovať na potreby miest a kritizovať Združenie miest a obcí Slovenska v tom, že nie je dostatočne aktívny pri pripomienkovaní vládnych opatrení, ktoré majú dosah na rozpočet samospráv. Sľubujeme si od toho to, že budú aj naše záujmy prostredníctvom tohto združenia lepšie zastúpené, lepšie chránené, respektíve aj my sa budeme môcť zúčastniť zase tej debaty o tom, ako niektoré veci zmeniť, urobiť lepšie alebo dať na ne nejakú spätnú väzbu. Prievidzana teraz naďalej zostáva aj v Združení miest a obcí Slovenska, hoci z poslaneckého pléna zazneli aj hlasy, že by mala byť iba v jednej z týchto organizácií. Všetko je to otázka toho, ako sa tá organizácia bude ďalej smerovať. A z pohľadu mesta je to aj otázka toho, že v oboch týchto organizáciách sa platí členský poplatok. Budeme sa aj pozerať na to, že akú hodnotu dostávame za tie peniaze, ktoré do toho členského dávame. Bojnickí poslanci v útorok 27. augusta schválili zámer prijať 500 000-ový úver. Primátora mesta poverili rokovať s bankou. V útorok 27. augusta sa na svojom rokovaní stretli bojnickí poslanci. Úvod patril správam o činnosti Mestskej rady, kontrole plnenia uznesení a správe hlavného kontrolóra o vykonaných kontrolách. Potom podal poslanec Jozef Hatváni poslanecký návrh, aby sa o bodoch 6 a 7 rokovalo bez rozpravy. Išlo o výsledky hospodárenia mestských organizácií, ktoré prešli komisiami a rokovalo sa o nich aj na volebnom obvode. Poslanci jeho návrh podporili. S monitorovacou správou o plnení programového rozpočtu k 30. júnu 2019 vystúpila vedúca finančného oddelenia Mestského úradu. Poslanci ju vzali na vedomie. V ďalšom bode boli predložené záväzné ponuky bank na poskytnutie úveru. Mesto oslovilo 4 bankové inštitúcie. Najlepšie podmienky poskytla Slovenská sporiteľňa. Podľa hlavného kontrolóra mesto spĺňa podmienky na prijatie úveru vo výške 500 000 eur. Vzhľadom k mimoriadne výhodným podmienkam úrokovej sadzbe 0,35 s fixáciou na 10 rokov, kontrolór predložil poslancom pre ilustráciu aj prepočet pri úvere vo výške 1 milión eur. Finančná komisia odporúčila prijať úver vo výške 500 000 eur a k tomu sa priklonili aj poslanci. Mesto Bojnice je vo fantastickej finančnej kondícii. Z tohto dôvodu sme sa rozhodli, že zobereme úver vo výške 500 000, aj keď sme navrhovali v minulosti vo vyššej výške. 500 000, čo pani poslanci navrhli aj schválili dneska, tak budem rokovať so Slovenskou sporiteľnou. Je to na 10 rokov,
2,63%, čo sme mesto, čo spláca úvery. Jeden úver sa tento rok vyplatí, druhý končí na budúci rok, ale viac ani halieriak 500 000, aby počuli to všetci. Finančné prostriedky z úveru by sme chceli použiť v prvom rade na havarijný stav verejného osvetlenia, ktorý je v Bojniciach. Upozorujeme na to už 5 rokov, takže chceli by sme urobiť celkovú rekonštrukciu v celom meste. Ďalšie finančné prostriedky z úveru by sme chceli dať na celkovú rekonštrukciu strechy na kultúrnom centre. Dve etapy, respektíve tri, už boli urobené, takže by to bolo na dokončenie havarijného stavu. Ďalšia taká investičná akcia by bol kamerový systém. Ide o finančne náročné investičné akcie. Bude 500 000 postačovať? Máme to tak rozplánované, že rekonštrukcia verejného osvetlenia by mala stať okolo 210 000, čo máme také prvé poznatky. Dokončenie strechy na kultúrnom centre by malo byť okolo 80 000, kamerový systém okolo 100 000, takže je tam nejaká tá ešte rezerva, aby sme doplnili. Samozrejme, keby to nebolo postačujúce, tak by sme doplnili časť finančných prostriedkov z bežného rozpočtu. Poslanci ďalej schválili návrh na tretiu úpravu rozpočtu mesta a návrh na prvú úpravu rozpočtu zariadenia pre seniorov. Dobrou správou pre Bojničanov aj návštevníkov Bojnic je, že mesto dá vypracovať projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu ulice Rekreačná. Pôvodný zámer bol zapracovať do návrhu rozpočtu, do tretej úpravy návrhu rozpočtu, celkovú projektovú dokumentáciu na prípravu zemného konania a stavebného rozhodnutia, vydanie stavebného rozhodnutia, a tá predpokladaná čiastka bola zhruba 20 000 eur. Nakoľko sa teda jedná o komunikáciu, ktorá sa nachádza aj v zložitom teréne, aj v zložitých teda majetkových pomeroch, aj teda možno nie v celkom tak stabilnom území. No, pri prerokovaní tohoto materiálu na aj teda rozpočtu, aj tohoto konkrétneho materiálu na volebnom obvode bola odhlasovaná čiastka, ktorá, povedala by som, rieši konkrétne nejaké kritické body tejto komunikácie s tým, že teda sa spracuje dopravný projekt, tak aby došlo k spomaleniu vlastne premávky alebo jazdy na tejto komunikácii a k tomu, aby teda sa odvodnila taká kritickejšia časť komunikácie. No a predpokladáme, že čiastku na celkovú rekonštrukciu predložíme do návrhu rozpočtu na rok 2020. Mesto sa bude snažiť na rekonštrukciu tejto ulice získať aj mimo rozpočtové zdroje. Vlastne tá celá snaha smeruje k tomu, aby sme mali pripravené stavebné povolenie tak, aby keď situácia nastane, aby sme ho vlastne mohli použiť a predložiť tie žiadosti. Vlastne vieme, že teda aj čas zohráva nejakú úlohu pri prekladaní projektov. To znamená, že aby sme mali pripravené stavebné povolenie na to, aby sme mohli túto komunikáciu, pokiaľ sa bude dať, rekonštruovať mimo peňazí mesta. O koľkých peniazoch sa rozprávame, o akej sume cca? O veľmi veľkých peniazoch rozprávame, pretože predpokladáme, že tam bude treba aj nejaké hĺbkové injektáže a takéto spevnenia, takže netrúfam si ani odhadnúť čiastku. V bode rôzne predložil poslanec Jaroslav Hanzel poslanecký návrh, aby sa do rokovania zaradilo uznesenie číslo 159 z roku 2019, ktorého výkon pozastavil primátor mesta. Poslanci návrh nepodporili. Rozsiahlú rozpravu si vyžiadal bod týkajúci sa prevádzkovania turisticko-informačnej kancelárie. Tú pôvodne prevádzkovala oblastná organizácia cestovného ruchu. Po ukončení prevádzky touto organizáciou bolo viacero súťaží. Napokon sa našiel prevádzkovateľ ubytovacieho zariadenia, k prevádzke TIKu si však dal podmienky, ktoré mesto neprijalo. Prikláňame sa k tomu pôvodnému návrhu, že sme za to, aby bol vytvorený buď oddelenie teda, alebo podľa návrhu prednostu mestského úradu referát cestovného ruchu, ktorý by prevádzkovalo samotné mesto Bojnice, ktoré za daň z prenocovania získava ročne nemalé finančné prostriedky a naozaj mu patrí úloha, aby teda prevádzkovalo turisticko-informačnú kanceláriu. Poslanci chváli, že súhlasia v podstate s tým referátom. Ešte treba potom doľadiť to, diskutovať o tom, kde to bude sídliť. Veríme, že v ďalších zastupiteľstvách sa príjmú už konkrétne uznesenia, ktoré budú smerovať k vytvoreniu a prijatiu tejto pracovnej síly na činnosť, tak ako to bolo voľakedy, keď to ešte fungovalo vlastne pod kultúrnym centrom Bojnice. V čase vyhradenom na diskusiu s občanmi sa hovorilo napríklad o vybudovaní detského ihriska v časti Dubnica. Mesto naň vyčlenilo v rozpočte na tento rok 100 000 eur a čaká ho verejné obstarávanie. V polovici septembra bude mesto distribuovať do rodinných domov kompostéry. Tých sa občania dožadovali už dlhú dobu. Poslanci schválili aktualizáciu územného plánu mesta Bojnice. Víťazom verejného obstarávania na spracovanie územného plánu je inžinier architekt Jan Bátora z Popradu.
Územný plán mesta Bojnice je z roku 1997, pričom prešiel niekoľkými zmenami a doplnkami. A jeho textová časť je veľmi obšírna a veľakrát si jednotlivé odseky tejto textovej časti odporujú, čiže jednu vec si z toho vyberie investor a druhú vec by si chceli možno vybrať z toho úradníci alebo občania. A vznikalo tam príliš veľa sporných situácií, takže sme sa asi pred dvoma rokmi rozhodli spracovať kompletne nový územný plán mesta Bojnice. V súvislosti so spracovaním nového územného plánu podal poslanec Lekýr aj poslanecký návrh, týkajúci sa časti Dubnica a zámeru postaviť tam polifunkčný objekt. Navrhol stavebnú uzáveru do doby spracovania územného plánu. Sú tam protirečivé jednotlivé tvrdenia toho územného plánu. A tohto sa práve chytil investor, ktorým je spoločenstvo bývalých urbanistov mesta Bojnice. A predstavili zámer tento pozemok využiť na polifunkčný objekt, ale zároveň územný plán hovorí, že je to sekundárne námestie mesta Bojnice, je to zelená plocha a je to zhromažďovací priestor pre obyvateľov. Takže vznikla veľká vlna odporu zo strany obyvateľov, čomu ja plne rozumím a sa s tým stotožňujem a veľmi by som nebol rád, keby sa toto územie zastávalo nejakým polifunkčným objektom. A aké je teda riešenie, kým bude nový územný plán? Riešenie je také, že chceme férovo rokovať so spoločenstvom a ponúknuť im adekvátnu náhradu za tento pozemok, tak aby sme ho mohli prípadne zobrať do prenajmu na dlhé obdobie a takisto, aby sme mohli ponúknuť adekvátnu náhradu tomuto spoločenstvu, tak aby oni mohli svoje aktivity realizovať v inej lokalite. Čomu zabráni stavebná uzávera? Stavebná uzávera zabráni tým viacnásobným pokusom, ktoré boli zo strany investora získať územné rozhodnutie v tejto lokalite. Takže do doby rokovania získame v podstate čas na to, aby sme sa dokázali nejako normálne dohodnúť. Nový územný plán bude mať ambíciu ochrániť okolie Bojnického zámku od živelnej a neadekvátnej výstavby. Lokalita Bažantnica je samozrejme obrovský problémom, ktorý vznikol v roku 2006, keď bol pôvodný územný plán drasticky zmenený a v tejto lokalite boli zakreslené rekreačné objekty. Vieme však, že Bojnický zámok nie je len záujmom Bojničanov, ale celého Slovenska, pretože to je jeden z najkrajších zámkov vôbec v strednej Európe, takže je potrebné ho nejakým spôsobom chrániť. A územný plán mesta je akási spoločenská dohoda na tom, ako si predstavujú jednak obyvatelia, ale aj investori, akým spôsobom sa toto mesto bude ďalej rozvíjať. Takže určite lokalita Bažantnica bude predmetom veľkej diskusie a budeme riešiť, čo sa v tejto lokalite bude robiť a čo sa tam nebude robiť. V závere rokovania sa diskutovalo aj o technických službách. Ich riaditeľ Dušan Hnát sa vzdal funkcie. Viac tejto téme sa dozviete v našom budúcotýždňovom spravodajstve. Celé rokovanie mestského zastupiteľstva nájdete na YouTube-ovom kanáli RTV Prievidza. V pondelkovom regióne si môžete pozrieť reportáž o rekonštrukcii poľnej nemocnice a partizánskeho bunkra na Sekaninách v Lehote pod Vtáčnikom, pod ktorú sa podpísali členovia miestnej základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a dobrovoľníci.